To sa akože máme kvôli nejakej vydrbanej diaľnici vysťahovať? Áno. Áno, do pol roka nás deložujú. Čo ty rozprávaš o deložení? Čo ty si nedeložoval, ani nepamätáš ty. Super, Alino, super. To si zase raz neskutočne niečo zariadil. Však tebe už tuším, okrem iných vecí nefunguje ani hlava. Hižmuja, to bude asi preto, že mňa lokálna politika zaujíma asi tak, jak teba môj jednorožec. Čo? Jaký jednorožec? No aha, no tak tuto už píšu, že o koridore pre výstavbu diaľnice je už definitívne rozhodnuté. No tak vraj jediný, kto by to mohol rozhodnutie zmeniť, je nový primátor a ten sa bude voliť o týždeň. Voľby? Hm? No to snad ne. Počkaj, takže tých chlapcov, čo sme riešili s prcom pri schránke, tí neroznášali reklamné letáky? Ako riešili? No, prišli nám dať letáky a nechali aj obličky, srdce a pečeň. Takže my nemáme ani volebné letáky. Aj tak nás vysťahujú. No, ja naspäť do Metera určite nepojdem. Nebude sa banám žiaden strach. Kvôli nejakému premiérovi a neprídem o najlepšieho človeka. V žiadnom prípade. Počúvajte, mladenci, takto však. Keď už máme vlastných policajtov, vlastného oného, prokurátora, vlastného riaditeľa daňového úradu, vlastného človeka zodpovedného za lokálnu politiku, prečo by sme my nemohli mať svojho vlastného primátora? Lebo to nie je tak jednoduché. Primátor musí byť vysokoškolsky vzdelaný, musí byť rozhodný, musí byť zodpovedný a musí mať čisté svedomie aj trestný register, viete? Ale však taký tu není. Jak není? Čo není? Však to v našom týme jeden z najlepších priateľov a pracovníkov. Človek s veľkým srdcom, so silnými hygienickými návykmi. Máme. Ale ja neviem, či by som to zvládol. Je to náš ver. No, pozrite sa. Pekný chlapec v bielom plášti, so širokým srdcom, študovaný. Moment, ja nemôžem byť primárom, ja ani neviem, ani dokonca primátorom, pretože ja neviem, kde je miestny úrad, že? A hlavne nechcem dopadnúť ako banán, keď bol rozhodca, ako jeden veľký debil. Opatrne, primátorko, ešte nemáš imunitu. Pozri sa na to tak konštruktívne a mne do očí. Bela, máš vysokú školu? Máš. Platil si za štúdium? Neplatil. Tak teraz splatíš svoj dlh službe obyvateľstvu a verejnosti. Sme mi verejnosť, sme, ne? A tak, ale tak toto mi potom vysvetlí, čo ja akože budem robiť. To je veľmi jednoduché. Jako prvé. Zrušíš ten diaľničný koridor a hodíš ho na opačnú stranu mesta. Potom zrušíš komplet všetky dane na bordely a kasína a urobíš si z miestneho úradu realitnú kanceláriu, jak v Žiline. Ty voli, pozemkov máme stále dosť. No, presne tak. A mestskí fízli budú za nás chodiť vypalovať. Dobre, mladenci, takže všetko máme dohodnuté, vybavené. Vyriešte hlavne tú diaľnicu, dobre? Ja ešte musím niečo malé riešiť túto s Pipinkou. Máme nejaké povinnosti. Je, tak ty to voláš povinnosti. Alinko, ale to není sú povinnosti. To je problém. To není problém, lebo Ali má riešenie. Ty sa dneska večer o 10:00 teš. Tak čo bude o 10:00? Tvoja šťastná hodinka. Príde ťa pomstiť zoropomstiteľ.